V podstate ani nie prestávku, pretože sme na leteckých dňoch, prečo by sme sa nemohli pokochať aj na toto krásne lietadlo, ktoré máme pred sebou. Takže môžete sledovať naživo odlet lietadla spoločnosti Wizz Air. Je to Airbus A321, ktorý letí do Londýna. Tak naozaj ukážkový štart priamo pred našimi zrakmi. Aj keď nás nepočujú, šťastný let až do Britského kráľovstva. No a samozrejme, keďže letová prevádzka na medzinárodnom letisku v Košiciach je úplne plynulá a hladká aj napriek tomu, že je samozrejme trošičku viac stiažená práve programom leteckých dní Košického kraja, tak program prvého dňa bude pokračovať ďalej a vzhľadom na to, že aj ďalší pilot má pripravenú tú show aj s hudobným podkresom, tak poďme Stano predstaviť túto legendu Jurgisa Kairisa. Bude lietať na lietadle Suchoj 31. Trošku nám porozprávaj o tom lietadle, ak vieš. A predstavme si potom aj samotného pilota.